Výborné, však? Ako to pomáha? Perfektne. Áno, ja som išiel s tým vozíkom, som išiel to dievčat, jak sa volá slečna? Ako? Ivanku som, ahoj Ivana, zakývaj mi prosím ťa, to je Ivana. A Ivanu som na tom vozíčku posúvať som niesol dole, je to výborné. Kde sa tie vozíky dajú kúpiť? Dajú sa kúpiť vo zvolenie v našej firme Stig SRO. No a ešte si mi povedala, že vlastne nárok majú na čo to, na zľavu, alebo na čo to je? Nie, ono je to tak, že imobilný človek na základe zákona o kompenzáciách môže dostať 95% ceny takýchto pomôcok, prípadne plošín, schodolezov a ostatných. Aj ten vozík? Schodolez. Schodolez? Ale je to vy, ešte schodolez, a nie ja. Schodolez to je také zariadenie, ktoré rieši bariéry pre vozíčkárov. A je to prenosné zariadenie, na ktoré sa upne vozík a môže sa previesť človek vlastne cez schody tak, ako potrebuje. No ja som to robil a je to vynikajúce. Dobre, čo nám chceš povedať ešte na záver? Povedz. Že vás mám rada a ďakujem, že sme tu mohli byť. A budem rada, ak to zastavíte hore pri nás pri stánku, kto má záujem, máme aj prospekty. Robíme bezplatné zamerania, sme na trhu už 15 rokov a našim cieľom je vlastne skvalitniť život postihnutým ľuďom. Preto aj vyvíjame, aj vyrábame, prípadne dodávame rôzne typy zariadení, robíme bezplatné zamerania u vás doma, čiže netreba sa báť ozvať, máme bezplatnú linku a... Takže hore ťa nájdu pri vchode, áno. Ďakujem Monike, ale už je pripravená skupina Traja opálení. Kde ste boli, povedz, kde si bola dovolenke? To je u nás v Čechách takhle teplo požar. Vidíte to, idete do Čech. Krásny opálený! Ahoj! Zdravím všechny na osmeňu! Já jsem Ksendr X.